Prišli sme po teba s čiernym krížom. O Dolores, Dolores. Pohrebný sprievodca od Stanišovskej jaskyne presunul k lyžiarskému stredisku Javorovica. Tu začal smútočný obrad. Do plaču však veru nikomu nebolo. A ak predsa, tak len od smiechu. Roztápaj sa v pokoji. Amen. Na zdravie! Dajme si. Čaká ho pomalý proces spojenia s jeho pôvodom. Pôjde tam, kde patrí, pôjde do zeme, ale v inom skupenstve. Ciagliky boli menšie, ďaleko menšie ako v lani, takže aj vlastne tento asi zrejme sa bude topiť chvíľočku, v lani vydržal 3 týždne. Keďže v Stanišovskej jaskyni už žiadne cencúle, alebo ako sa im po liptovsky hovorí ciagle nie sú, tento museli priviesť z 15 kilometrov vzdialenej Medvedej štôlne zo Žiarskej doliny. Tam ešte takýto ľad sa našiel, 2 dní bol zakopaný, aby vydržal toto teplo, ale dnes tu na podľa všetkého už skončí. Pokropíme trošku ten cencúl. Tak. Jaskyniari to je kapitola sama o sebe, ale myslím, že všetci ľudia, aj tí, čo prišli normálne, iba nie účinkovať, tak tí sú úžasní. Zima bola super, až na tieto náhle teplá. Patrí sa takto ukončiť sezónu. Pre nás jaskyniarov trochu zvláštna, pretože v jaskyni samotnej málo vody a silné mrazy a táto kombinácia nie je vôbec hodná pre jaskyňu. No prichádza jar, slniečko, už bude dobre. Pre televíziu JOJ, Veronika Daubnerová. Ja som rád, že to bude dobre.